Milý, počkaj, predsa ide len o prácu. To prežije. Ty to nechápeš. Čo nechápem? Čo, si do Iva zamilovaná? Milý, počúvaj ma. Tak teda Ivo je zamilovaný do teba? Nie. Ale áno, a ty do ňoho. A ja ťa prosím, upokoj sa, choď za ním a povedz mu, ako to je a všetko sa vyrieši, milý. Ty to nechápeš. Ale áno, chápem. Priznám sa, bol by som radšej, keby toto všetko dopadlo celkom inak. Nepopieram, že ťa mám rád a veľmi si želám, aby si bola šťastná. Ty to nechápeš. Čo nechápem? Ivo je môj brat. Milujem svojho brata. Pomôž mi, prosím ťa, pomôž mi. Milý, upokoj sa a počúvaj ma. A prestaň plakať. Vieš to celkom iste, áno? Áno, je to trápne. Si istá? Nie, povedz mi, ako to vlastne je. Moja matka tu v mladosti pracovala ako slúžka. Dobre, už nehovor. Viem si domyslieť, čo sa asi stalo. Nie. Náš pán bol do nej zamilovaný. Ale majetok bol pre neho viac. Moja mama to neuniesla. Preto odišla do kláštora, kde ma neskôr porodila. To vieš od nej? Nie, mama pri pôrode zomrela. Nikdy som ju nepoznala. Pôjdeme ku mne, dobre? Ale áno, nechcem, aby si tu zostala. Chcem sa o teba postarať, rozumieš, Milagros? Dovolíš mi to? Ty sa chceš o mňa starať? Réžia. Čo tu robíš, Marta? Inštalatér povedal, že to musím držať, inak voda všetko zaplatí. Čo? Presne tak to povedal. A Vicky? Išla mu ukázať, kde to tečie. Trdlo jedno. Vaša dcéra je trdlo? Nie, ty si trdlo. Ak ma budete urážať, nechám tú vodu tiec. Bože môj, kde je tá voda? Som naozaj trdlo. Veľmi si mi chýbala. Aj ty mne. Naozaj? Áno. Trápi ma, že sa musíme schádzať tajne. Áno. Sľubujem, že sa to už čoskoro skončí. Ale kedy to už bude? Vieš, kedy? Nie. Keď to otca prestane baviť. Naozaj? Páči sa mi to. No, nie. Naozaj? Vicky! Mám pre teba výčitky. Pre mňa? Áno. Áno, pretože dobre viem, že ma miluješ. Lenže ja mám zlomené srdce. Nikdy by som ťa nemohla milovať. To nič. Lebo tvoje srdce nie je zlomené. Nie, ono je len trocha nalomené. A počase bude opäť v poriadku. Áno? Áno. A ja som tu, aby som ti pomohol. Si veľmi dobrý chlapec. Neviem, či naozaj chápeš, že sa Ivo na teba veľmi hnevá. Tým lepšie. Nie, chcem, aby si mu povedala pravdu. Nie, to nikdy. Bude to lepšie pre vás Nie, oboch. musíš mi sľúbiť, že mu to nikdy nepovieš. Nesmie sa to dozvedieť. Sľub mi to. Sľubujem, že to nikomu neprezradím, i keď si myslím, že by si mu to mala povedať. Nie. Naozaj, to je môj názor, prepáč. Takže už pôjdeme. Nechcem ťa tu nechať. Nie, to nie je možné. Choď už, ja to zvládnem. Myslíš? Sľubuješ? Sľubujem. Čestne? Sľubuješ, že mi zavoláš, ak by sa niečo stalo, nech je to cez deň alebo v noci? Platí? Platí. Dobre. Maj sa. Ahoj. Čau, vďaka. Brat Damián! Počujete, brat Damián?
Vstávajte, brat Damián, no tak. Prestaňte už s tými paradajkami, vieš kam môže s nimi ísť, vieš kam? Čože? Ospravedlňujem sa, rozprával som sa s našim pánom. Áno, počula som, kam ste ho posielali. Tam som neposielal nášho pána, ale samotného satana. Ak už aj nepôjdete na omšu, otec Manuel vás hneď pošle do pekla za ním. Chýbate tam už len vy. Už zasa je omša, sestra? Omša o 5 ráno, omša o 11, omša o 3, veď to je... Je to ďakovná omša za tie predchádzajúce omše. Už ste len ošili dosť. Ponáhľajte sa. No dobre, dobre. Musíš vydržať, chlapče, čokoľvek je lepšie ako manželstvo s Martuškom. Tak čo je, poďte! Už idem, vydračica. Drahá sestra Katarína, už idem. No, ako to išlo v dome? Dostal som sa k dnu. A? Stretol som Vicky. A? Dali sme si pusu. A? A utiekol som. Prečo? Načapal nás Federico. A čo sa viem? Puste ma, otecko! Puste ma, pán šéf! Šéf! Dobre ma počúvaj. Mám pre teba jednu dobrú a jednu zlú správu. Začnite tou dobrou. Vyrazím s tebou dvere, ty lump. A tá zlá? Moja dcéra odchádza navždy do Európy. To ti povedal. Áno. Čo chceš robiť? Niečo ti poviem, Ramon. Na mňa môže kričať, môže ma mlátiť, môže ma aj zabiť, ale na slečnú Viktóriu nesmie položiť ruku, rozumieš? Ani past. Vieš, čo je to, Ramonko? Vojna! Ahoj. Sergio, čo tu robíš? Prečo musím s tebou hovoriť? Každú chvíľu môže prísť. Nezdržím ťa, chcem ti len povedať, že môžeš byť celkom pokojná. Pokojná? Prečo? Lebo medzi Ivom a Milagros už vôbec nič nie je. Ako to vieš? Ver mi, nič medzi nimi nie je. Kiež by si mal pravdu. Mám pravdu, ale už pôjdem, aby ma tu nevidel tvoj Dobre, snúbenec. a ďakujem ti za Ahoj. novinu. Čo tu robíš? Niečo som sa ťa pýtal. Všetko mu vysvetlím. Ty už radšej choď. Dobre, ako chceš. Dobrú noc. Dobrú noc. Nič nevysvetľuje. Dobre vieš, že toho fešáčika neznášam. Áno. Mám ho plné zuby. Ivo, buď taký láskavý a ovládaj sa trochu. Mohla by som vedieť, čo ti vlastne ten chlapec spravil. Nezahováraj a povedz mi, čo tu chcel. Rozprávaj. A o čom? Išlo o Milagros. Prestaň mi tu fňukať. Mňa tým nedojmeš. Nebuď zlý. Nie som zlý, robím to pre tvoju budúcnosť. Nikam nepôjdem. Na toho chlapa musíš navždy zabudnúť. Nikam nepôjdem, nech sa deje čokoľvek. Už ani slovo. Ako si sa mohla zamilovať do takého hlupáka? To ani nie je možné, nie je možné. Prečo? Ty si sa nikdy nezamiloval do obyčajnej slúžky. Čo? Viem o súrodencovi, ktorý žije boh vie kde. Pôjdeš do Európy a tým sa to končí. Nie, otec. Ja nikam nepôjdem. Ani nápad. Chcela si s ním hovoriť o Milagros? Pretože viem, že je právnik a jej priateľ. Preto som ho požiadala, aby mi spravil láskavosť a odviedol ju z domu. Prečo? Lebo ma trápi, že ťa stále zvádza. Ale a ona je ma nezvádza a ja si ju nevšímam. Nie som si istá. Nie som. Tak aby si vedela, my dvaja sa vôbec nerozprávame. Ja s ňou nechcem mať vôbec nič spoločné, rozumieš mi? Ale na tom teraz vôbec nezáleží. Vieš, na čom záleží? Na tom, že ťa milujem. Na ničom inom. Nechcem, aby si sa preto trápila. Lebo nechcem, aby moje dieťa trpelo. Neprenáhli sa, lebo neviem určite, či som naozaj v druhom stave. Tak si kúpiš tehotenský test. Nie. Ešte počkám 2 dní a potom pôjdem k doktorovi. Dobre. Ale ja pôjdem s tebou. Nechcem ťa nechať ísť sám. Ďakujem.
neoklameš. Hneď spoznám, že máš niečo za ľubom. Nie, nie, nie. To vy mňa neoklamete. Von s tým. Hovorte. Ja? No, čo je medzi vami a tým ometlom? Ometlom? Amantom, ktorý vám nosí bombonieri a kvety. Pán Kosta, to nie je nejaké ometlo ani amant, ale advokát. Tak o čo beží? O nič nebeží. O nič nejde. Neklamte, tak von s tým, von s tým, von s tým. Je to len starý priateľ, ktorý ma občas príde navštíviť. Aha. A? A čo? Je to priateľ, ktorý ma navštevuje a aj advokát, ktorý sa stará o všetky moje záležitosti. Spolu so svojím vnukom, ktorý, pokiaľ vie, má o teba veľký záujem. To viem. A čo vieš? Že je do mňa buchnutý. Ale nehovor. Áno. Prečo si mi ešte nepovedala, že s ním chodíš? Prosím vás, madam, ja s ním nechodím. Je do mňa buchnutý. To však ešte neznamená, že s ním chodím. Ale čo ten váš priateľ? No rýchlo, von s tým, poďme. Povedala som ti, že nemám čo rozprávať. Je to priateľ, ktorý sa občas zastaví. Počúvame Edith Piaf a spomíname na staré časy. A boskávačky? Čože? Boskávačky. Ale milý, čože v mojom veku? Čo to má s vekom, čo? Vary vám vyschlo srdce? Nie. Nevyschlo mi srdce. No tak čo? Slúžite tu toľko omši, otče, vy nikdy neoddychujete? Musíme byť stále k dispozícii našim blížnym. Slovo oddychovať tu nepoznáme. Isté, ale trochu spánku neuškodí. Dúfam, že nie ste unavení. Ja